to sem vedeš, prosím tě, podívej se na ně. Tak ja som si dovolil v mene vašom pozvať aj televíznych divákov na niekoľko minút, aby strávili medzi nami. Kúrenci si dovolili. Ja viem, že pre televíznych divákov bude málo kúreniec, ale pre nás to nedáme, no. Nedáme. Ja som ich totiž náhodou vonku stretol a nemohol som nespraviť to, aby... Jenom, že si mě jako přerušil, to ne, tím bych ti to nechtěl vyčítat, ale že to má ještě jednu sloku, tahle písnička, a že si nám předtím taky nic neřekl, víš? Môžeš to dospievat. Nezabil som jelenia, hej, zabil som jeleňku. Nezabil som jelenia, hej, zabil som jeleňku. Čo chodila vodu pijať Šaštínskému zámku. Pekne, vieš čo, Valdy, ja som si všimol, že celá pesnička je v molovej stupnici a naraz na záver si tam hodil dúrov. To je právě ta krása u lidový, anebo národní písničky, že ten tvůrce, nebo ten prostě, kdo se v tomhletom vyzná, ten nemusí některak jako dodržovat nějaký zvláštní termíny, nebo to prostě hraješ to, co chce. V tom je poezie právě lidový písničky. V tom je to krásný, proto mám rád lidový písničky a národní písničky, protože tam je pravda. Kouřit byste chtěli, že? Máte naliate, chlapci? Mám. No tak. No nemôžeš tam švíť. Ivan, nalijem ťa. Ale co tam je ještě? Pardon, promiň. Nič. Že v lidový a národní písničce je staletá pravda. A věčně opakované téma třeba o lásce o dvou mladých lidech, nebo o víně třeba. No to je pre mňa. Ty si tu hovoril o ľudovej poézii, ktorá sa dotýka lásky, ktorá sa týka aj pijanských pesničiek. A my máme aj profesionálnu poéziu takúto, ktorá je povedzme o pití, o víne. Ak vás to bude baviť, tak vám jednu prečítam. Určitě to bude slušná báseň nějaká. Dnes sa mi rímy sypali ako mak z makovice. Keď ženy hroznou brali a hravé ružolíce, z vinohradov sa zlietali, v krdľoch, jak prepelice, a spod brán na mňa kývali, poďte k nám do pivnice. A vytiaľ som to, chlapci, túto básničku len preto, lebo možno vy o tom neviete, ale my máme jednu spoločnú lásku so Števom, teda niekoľko, divadlo. No tak zase Nemusíš, no. Nie, ja hovorím o záujmoch. Ja tak. Na toto z poézie je tento Ujo Smrek, ktorého si neobyčajne vážim a ktorého máme radi. Ja som veľmi rád, že si zarecitoval slova a verše Jana Smreka, pretože som tak v duchu na ňom myslel a teraz si mi ho sprítomnil a som rád, že je medzi nami.